Kristus vo skrese. Kristus vo skrese. Takže milí... <coughs> milí, diváci, poslucháči a sledovatelia, vítam vás pri 90. pokračovaní nášho podcastu s názvom Život v našej cerkvi. 90. nasvedčuje, že sa pomaličky, ale isto blížime k maličkému jubileu, keď bude tých podcastov už 100, ale stále, ešte máme, stále nám ešte chyba 10. Dnešný, dnešným našim hosťom bude magister Tomáš Pešek, doktor filozofie, ktorý je rodeným Košičanom, vyštudoval gymnázium a potom študoval na právnickej fakulte v Košiciach, kde po šiestich semestroch štúdium ukončil. Základnú službu vojenskú absolvoval v Košiciach a potom odišiel študovať do Prahy na Karlovú univerzitu, kde študoval na filozofickej fakulte a na evanelickej teologickej fakulte v odbore teológia. Po štúdiách v Prahe sa a, taktiež v Prahe oženil s manželkou Nikoletou, a, ktorá pochádza z Trebišova a majú spolu tri deti, ktoré majú krásne mená. Helenka, Mikuláš a Makrina. A to bolo hlavne posledné, také e, netradičné a určite sa na neho opýtame potom v podcaste, že prečo práve takéto meno. Potom ešte študoval na grécko-katolíckej teologické fakulte Prešovskej univerzity v Prešove, kde úspešne ukončil doktoránske štúdium. V súčasnosti pracuje v IT firme mimo akademického prostredia. No ale tým hlavným dôvodom, prečo sme sa rozhodli ho pozvať do nášho štúdia je to, že sa zaoberá štúdiom a prekladom diel Svetých Otcov Církvy a to bude jedna z takých nosných tém, o ktorých by sme sa chceli porozprávať. Či, prečo práve Svetí Otcovia, či majú čo povedať dnešnému človeku, a ak majú, tak čo? Hej, o, o týchto veciach by sme sa radi uh, porozprávali. No a začneme tak, ako vždycky, keby ste nám mohli porozprávať niečo o svojom detstve, o svojej mladosti v Košiciach, ako na vás toto mesto zapôsobilo, čo na vás zanechalo a tak. Som rodený Košičan, ako už odznelo. Tam som prežil celé detstvo, aj väčšinu mladosti. Myslím, že som taký lokál patriot. Cítim sa dobre v Košiciach. A e, tak ako väčšina asi detí, rád spomínam na detstvo, na zážitky, či už tábory alebo školy v prírode. Takže to je v, asi ako u väčšiny detí. No a potom po tých štúdiách, po základnej škole a, a strednej škole som teda išiel na tú pravinskú fakultu, ktorú som zanechal. A, môžem sa opýtať prečo? E, Nevedel som si celkom predstaviť, že by som sa tým živil. Uh -huh. Právom. Právom, týmto remeslom. Či by som mal na to naturu, neviem. Prečo? V lakte. Mal som pocit, že je to také miestami také vágné, nie je vždycky jasné, zrozumiteľné a potom som už teda, nie, nesnažil som sa ďalej o, o, o pokračovanie štúdiu, hoci som mohol. Ale už som nasmeroval... Že svet práva a súdov je taký tvrdý? Možno. Určite je tvrdý, určite. Je spravodlivý? To je otázka. Snaží sa byť, ale koľkokrát človek počuje aj v médiách a, a tak ďalej. Takže toto, toto som zistil, že toto nie. A také predel bol teda tá vojenská služba a po nej už som teda... Aké máte spomienky na vojenskú službu? Bola to dobrá skúsenosť, keď som bol v Prímači, teda čas, kedy človek nemôže opúšťať kasárne, tak som prečítal všetkých dostojevských z knižnice, čo tam mali. Takže to sa divím, ja som v príjimači nevládal nič, e, mali sme ťažký príjimač a ešte si čítať knihy vtedy to bolo nepredstaviteľné. Knihy som čítal potom už po príjimači, to, áno, hej, to už bolo času. Tak ja naopak, ja som v príjimači mm. knihy a potom už keď po príjimači som chodil na vychádzky domov, keďže mm. to bolo v Košiciach. Mm. No a tak som desiatník v zálohe. Hej, mm. tak. Takže to bola dobrá skúsenosť, ale hej, človek bol nutený byť s ľuďmi, s ktorými by inak nemal dôvod byť. Hej, takže. Aj v dobrom, aj v zlom. Takže uh -huh. to bola dobrá skúsenosť a už potom som teda nastúpil na pražské štúdia, čo bola tiež dobrá skúsenosť. Uh -huh. A keď si teda spomínate do svojej mladosti detstva, kedy prvýkrát sa tam, sa tam objavil Boh a, a Viera a, a Morálka? Uh... Ja myslím, že, že, že Boh skôr ako morálka, lebo také dieťa, hej, to ešte nerozmýšľa v takých termínoch, hej, morálka. M neviem, mám taký zážitok hej, e e zo škôlky ešte. Neviem, či to je vyslovenie... E to krásne, to som ešte nepočul. Duchovný zážitok zo škôlky. Áno, áno, áno. Mhm. E ťažko sa mi to opisuje slovami, ale... E to bolo v čase, keď deti spali, bolo ticho, hej, otvorené balkonové dvere, v diálke hej, rapčal výmenník, práve letelo lietadlo. A mňa tak preniklo taký pocit, neviem ako to nazvať, ale že som súčasťou niečoho veľkého, aj všetko je tak, ako má byť, a taký až taký pocit blaha. Ja mhm. si to dodnes pamätám, a to je zo škôlky. Mhm. A, takže m toto je také, čo ako by som odpovedal túto otázku. Uh -huh. No a potom neboli boli vedení hej, ako veriaca rodina, takže... Ste chodili potom, pravidelne do chrámu? Áno, pri, uh -huh. to patrilo k tomu aj, že... Mali ste vzťah vo službe vždy? Uh, nie, ja som vyrastal v, v rímsko-katolickom najprv uh, prostredí. Takže to mňa ako chlapca to otravovalo. To proste v nedelu chodili rozprávky, nie? Ale šký... k Bohu ste mali dobré Hej, hej, uh -huh. ale keď tie, tie obradové veci, to, to uh -huh. potom prišlo až neskôr, hej, že uh -huh. človek taký začal hlbšie. Ako... Kedy? Uh -huh. Ja si myslím, že kolo uh -huh. gymnázia a tak uh -huh. to obdobie, hej, a, a vyššie. A kto mal taký najväčší možno vplyv, keď by sa dal niekoho povedať z ľudí na váš duchovný život mali si niekoho? Lebo často ľudia asi... spomínajú možno starých rodičov a takto. Kto bol u vás? U mňa asi mamka. Moja, uh -huh. hej. Na nej som videl, že, že tá viera je niečo uh, žité, niečo prirodzené. Aj na, na takých m, drobnostiach, hej, ako detsko. Ke Keď som si všimol, že vždy, keď išla nakrojiť chlieb, tak ho prežehnala aj uh -huh. trikrát, hej. Uh, alebo že sme sa pomodlili aj pred cestou, keď sme odchádzali už aj ako veľký. hej. Uh, uh -huh do Prahy na štúdia, tak sme si sadli všetci chvíľku pred cestou hej, a potom sme sa pomodlili. Svojimi hej. slovami? Uh, nie, nie. Nejaké modlitby? Tak. Uh -huh. A človek videl, že to nie je len nedelná záležitosť, hej, viera mm -hmm. to nie je len ráno v nedelu, ale že to je niečo normálne, niečo bežné, prirodzené. To je asi alfa, omega, nie? Ak, ak je to doma uh -huh. tiež praktizované, potom vzniká živá viera. Tak. A rodič učí, aj keď neučí. Hej. Si myslí, mm -hmm. že neučí. Ale uh -huh. tie deti nasávajú a všímajú si, takže. Určite moja mamka bola taký. A, a v čo vás prebudilo dobrý vzťah k, už k bohoslužbám potom. Je niečo také alebo to samot? Uh, myslím si, že v tom čase gymnáziálnom a potom neskôr, že zaujímali ma veci, že ako to bolo pôvodne. Čokoľvek aj tie, aj tie náboženské a duchovné. A taký návrat k autenticite, hej, takže ja som potom čítal už, ja neviem, svetého Benedikta z Nursie hej, a tie počiatky mnístva a to bolo uchvatné čítanie hej, dodnes, ako sa prihovára hej, tým budúcim mníchom a tak. A, a potom som začal objavovať, hej, že tú, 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 krásu aj toho, by som povedal, náboženského, aj nielen osobný vzťah s Bohom, ale aj veci s tým spojené. Hej. Takže mm -hmm. V tomto období. A on taký pátranie, že ako, ako to bolo predtým, hej, to, čo je dnes, je výsledok nejakého vývoja. A čo bolo na začiatku? To toto ma už asi od tých čas fascinovalo a to potom aj asi sa pretavilo do tej činnosti neskôršej. Mm -hmm. A v súčasnosti aký máte vzťah k bohosľubám? Viete nám ako divákom priblížiť. Zároveň ja sa chcem opýtať, e, aká je nejaká taká možno vaša najobľúbenejšia bohoslužba? Viem, že sa zaoberáte práve s tým e, Vasilom Veľkým, e, on má krásnu liturgiu, možno aký vzťah k nej máte? E, tak, ťažko s vami opisovať, hej, keď... Použil by som asi taký príklad. Metropolita Ilarion Alfejev v jednej knižke o modlitbe píše, že Boh nám stále odpoveda, len my ho nevždy počujeme, lebo nie sme na ňo naladení. A používa tam príklad s ladičkou. Hej, že keď je správne naladený klavír a udrieme ton A a je správne naladená tá struna, tak aj tá ladička sa rozochveje. Hej, a teraz, aby som m, m, použil toto prirovnanie, tak aj u mňa je to tak, hej, že M môže byť množstvo rôznych obradov, ale len tento jeden, byzantsko-slovanský, je ten, ktorý vo mne rozochveje srdce. E Nejdem nikoho presvedčať o tom, že, že je najlepší, najkrajší. Pre mňa je najlepší a najkrajší. Hej? A čím a to je? E Myslím, že je tam veľmi pekná súhra e forma a obsah. Hej? Uh -huh. Len tie texty, e veľkopôstne. To, to je čo, čo vedá táto myšlienka na, na premyšľanie na dlhý čas. Hej. A, a mnoho, mnoho ľudí v podstate majú zaujem o tú našu slovanskú bohoslužbu. no mnohí sa nejakým spôsobom stiažujú, že nerozumejú. Možno, že čo je nejaký taký spôsob? A čo by ste poradili divákom, aby lepšie? Lebo je dôležité rozumieť určite bohoslúžbám. Ako, ako bohoslužbe porozumieť? Možno nenechať sa odradiť hneď do od začiatku, že nerozumiem. He, alebo neviem, kedy je začiatok, lebo tam nie je zvonček, hej. E, nenechať sa odradiť, lebo e, človek sa často dopracuje k, k pokladom, keď kope, hej, nenajde poklad na, aj uh -huh. pohodený, tak e, aj toto, hej, že nechať pôsobiť bohoslúžbu na seba a ono to, hej, e, nevzdať sa hneď, e, uh -huh. toto sa, tomu nerozumiem, Alebo Prečo je toto tak? Mm -hmm. Nemusí človek všetkému rozumieť. Môže nechať to na seba iba vplývať a ono to mm -hmm. môže priznať. A čím to je, že vo vás vznikol záujem o také vážne, seriózne veci, ako je čítať Benedikta a, a, a Svetých otcov a, a tak ďalej, zavíšať sa nad takýmito vecami a čítať knihy o tom v mladom veku? Prečo, prečo niektorí ľudia... Aj pre mňa je to záhada. Možno, že že vo mne bola nejaká taká túžba po autenticite, hej, že nebolo pre mňa také zaujímavé a pútavé, že e, čo už dneska kade, čo sa vyvinulo, aj rôzne paškvily, ale že myslím si, že aj pre dnešného kresťana je priťažlivá autenticita. Hej, nie, že sa hrať, vymýšľať tu niečo, neviem, čo od vymyslu sveta, ale to, čo je nám vlastné, čo je autentické a to aj oslovuje. A to je jedno, že či na západe, alebo na východe. Hej. Ja si myslím si, že aj na západe majú, nemajú problém s dorastom tie e, e, mnížské rády, ktoré žijú tak, ako majú. Hej. A tie, ktoré robia kompromisy so svetom, tak tie majú nedostatok dorastu a plačú, že hej nemáme ľudí. Ale keď sa to žije tak, ako má, tak si myslím, že to je, tá autenticita priťahuje. Čiže svet s kosťou nič nezískame. Môže sa to tak, áno, formulovať. Hej. Áno, skôr priťahuje á, duch. A tá hĺbka, čo je za tým. Áno, áno. Dobre. Á, začali ste potom študovať, keď ste prišli do Prahy na dvoch fakultách. Môžete nám trošku porovnať á, spôsoby učovania v na Karlovej univerzite s spôsobom vyučovania na Slovensku, v čom je iný a čo pozitívne ste našli potom v Prahe? Bol to pre mňa trošku kultúrny šok, keď som začal tam študovať, lebo som bol zinknutý na iné pomery. A aj tá forma štúdia sa lišila, ale častokrát je to o ľuďoch. Takže, tí, s ktorými som sa ja stretol, boli odborníkmi, na úrovni. Keď som prišiel do knihu pestva, tak som pozeral, ten ma učí, tam ma učí, ten ma učí. Hej, že to boli seriózne publikácie. A pritom to boli skromní ľudia. Nie, hej, aj to vystupovanie bolo nielenže nás oslovali kolega, ale tak sa aj chovali ku nám. A, a to priťahovalo. Hej, že keď človek vidí odborníka a že je skromný, tak m, bolo to také, že m, priťažlivé. Ďalšia vec, čo bolo iné, než tu na Slovensku, tak boli sme nutení e, používať cudzí jazyk. Tam to bez toho nešlo. Proste pri písaní seminárnych prác, pri písaní akejkoľvek takejto práce... To, Aj rozprávať v cudzom jazyku? To ale... nie, to nie, ale pramene to Čítate. bolo bez pardonu. Mm -hmm. Že musel človek mať... A sme si hovorili, to neexistuje. Mm -hmm. Ale po určitom čase, hej, zase po... Nešlo, nešlo, ale potom sa to rozbehlo. A, tým a mali sa, ste prípravu nejakú predtým, dostatočnú nie, na to? Nie, každý čojak vedel z tých stredných dôvod. Čiže zajazdň, skôl, Áno, ste. so slovníkom uh -huh. a nejakým hej, textom, či už filozofickým, alebo aj, a prekladáme. A, a potom sa to už rozbehlo. A to otvorilo neskutočné uh, nové horizonty. Hej, že už človek nebol obmedzený na slovenčinu, češtinu. A po škole ste už boli schopní aj komunikovať tých cudzích jazykov? Akože taká komunikácia uh, bežná, to áno, uh -huh. A... Čítať knihy, normálne, Je hej. to iný štýl, hej, komunikácie, keď človek číta a keď si rozpráva, tak komunikovať som vedel, hej, tak akože dohovoril som sa. Ale okay. že by človek čítal odborné knižky, to som si nevedel okay. predstaviť. A mali ste aj študentov zo zahraničia v triede? Nie. Pokiaľ si dobre pamätám, tak nie. A keď na tej filozofickej fakulte tam neboli triedy dokonca ani ročníky. Tam okay. bolo suma predmetov, toto urobte za 6 semestrov. Uh -huh. Keď niekto chcel najprv stredovekú filozofiu, tak som si dal, ale niekto to chcel ako posledné, takže sme boli prváci, druháci, tretiaci na jednom seminári, lebo každý si to zaradil v inom ročníku, hej, ten predmet. Čiže tam to bolo také dosť voľné, čo sa toho týka, hej. Takže uh -huh. ten... by ma zajímalo, aké jazyky išlo. Každý... To bolo jedno. Keď niekto vedel anglicky, tak bol nutený používať odborné články v angličtine. Keď niekto mm. nemčinu, nemecké. niekto francúzštinu, francúzske. Mm. Nevyhol sa nikto tomu. Čiže ej. učiteľ mm. zobral do úvahy, aké áno, áno. jazykové znalosti má študenta, takú áno. literatúru mu dal. Áno, áno. Alebo... Ale musela byť zahraničná. Áno. áno. Uh -huh. Takže podobne aj témy záverečných prác, tam nikto nevypisoval, tam si každý musel vymyslieť. A nájsť si niekoho, kto sa tomu venoval. Hej, že vtedy na právnickej fakulte bolo, že téma vypísaná a maximálne dvaja študenti. A každý si mohol vybrať len z tých vypísaných. V Prahe nič vypísané. Vymyslíte si. A nájdete si, kto vám bude viesť tú prácu. Hej, či má čas, alebo či predsa mu sadla tá téma. Hej, takže hmm. tam to bolo úplne, úplne iné. Hej, takže. ale potom sa predpokladalo, že áno, človek si zvolil, tak ho tá téma aj zaujíma. Nie je to dotiahnutý za ucho, tu naťa, sa ti zvyšila téma, musíš aj. Nie, mm -hmm. ty si vymyslí, ale potom už rob na tom. Mm -hmm. Čo bolo také najhodnotnejšie, najpozitívnejšie na Evangelické teologické fakulte? Uh, Tamto štúdium sa viac podobalo na to naše, ako sme zvyknutí, ročníky a hej, tie predmety boli tak viac, akože striktne. Uh, tam bola, je stále úžasná knižnica, Uh -huh. mali kontakty s univerzitou v Nemecku, už neviem, s ktorou, ale z nej sa dali požičať medziknižničné vypožičky, takže keď človek potreboval literatúru a vedel si ju nájsť v tej univerzitnej... A ako v Nemecku... Fyzicky donesli? Poslali. Nie. poslali? Uh -huh. Tituly si človek pozrel katalóg elektronicky a vypísal žiadanku a evangelická Zabyspečný. knižnica vyžiadala v mojom mene, keď prišlo, dostal som Avizo a som si to tam... A kde je tá fakulta evangelická? fakulta je na Černej ulici, to je neďaleko Teska národní třídy, je tam na tej istej ulici aj redakcia Ojkumene, čo je také vydavateľstvo, ktoré vydáva filozofickú, politologickú, aj nejakých církevných otcov, aj prekladá, takže to bola dobrá pozícia. Mm. V čom sa prejavoval ten osobný vzťah učiteľov k študentom v, česk v Českom školstve? Uh, konkrétne? Uh, ako si to pre, máme predstaviť? Áno, uh, už keď som prišiel na prímačky, na druhé kolo, to bolo ústne, tak traja ľudia sa postavili a podali mi ruku. Aj, čo uh -huh. som nebol zvyknutý, že by sa takto chovali, ešte som ani nebol študentom. Uh -huh. uh, Neviem, ako je to na iných uh, odboroch, ale filozofi učiteľe nemali problém. Ideme hrať futbal so študentmi, hej, uh -huh. na začiatku skúškového. No neviem si predstaviť, že by tu na právnickej fakulty <laughs> páni docenti išli hrať futbal so študentmi. Uh -huh. To neexistuje. A čím to je? Prečo je to taký, taký tak iné tu? Neviem. Ja som mal pocit, že tí učitelia v Prahe, ktorými som ja mal skúsenosť, boli odborníci, boli si istí svojim, svojou um, úlohou alebo rolou. Nemuseli si na študentov nič dokazovať a vedeli ich brať ako, ako, ako partnerov, ako mhm. kolegov. Necítili sa ohrození. Necítili sa ohrození. Nemuseli sa si mhm. doťahovať na nikoho. Si aj sadnúť, iných nemuseli, po konferencii si sadnúť na, na čaj a podebatovať témy, aj také hej, školsko-odborné, ale aj možno trošku osobnejšie. Nemali s tým problém. Vedeli si priznať aj možno nejaký omyl? Alebo že niečo nevedia? Ale hej, nebol problém, že nejaký študent prišiel s nejakým hej, m, pohľadom, postrehom a ho ocenili, že, že toto napríklad hej, že im nenapadlo, alebo že áno, aj tak sa na to dá pozerať úplne v slobode a otvorenosti. Dobre, ďakujem pekne. Totižto, ako sme spomenali, taká vaša hlavná, dá sa povedať, čas výskumu venom a práve patricickej literatúre. Uh, viete nám povedať, že čomu konkrétne sa zaoberáte? Vravili ste, že aj robíte rôzne preklady. Keby ste, sa, keby ste nás do toho mohli zasvetiť trochu? Počas toho štúdia v Prahe som už vtedy vlastne v tej nastúpenej línii, hej, že pátranie po tých hej, autentických zdrojoch a tak, uh -huh. tak som pre mňa top téma zo všetkých tých rokov a, a tém bola uh -huh. práve uh, Ranokresťanské časy, hej, uh, otcovia cirkevní. A jedna z mojich tém bola trojčná e, trojičná nauka u svätého Vasilia Veľkého, kde som vlastne sa venoval e, dielu o Svetom duchu. A keď som to čítal, tak tá prvá a 30. kapitola bolo pre mňa nie, prvá a posledná, bolo pre mňa niečo tak strhujúce, že to som čítal so zatajeným dychom a s zimom riavkami na chrbte, pretože on tam tak vykreslil stav církvy v tých storočiach, vôbec nie je nejak rúžovo, hej, kde ho prirovnáva k námornej bitke a, a mm, opisuje, že spoločne bojujeme proti nepriateľovi, len keď ho vidíme, keď zmizne, bojujeme proti sebe. Hej, niektoré lode stroskotali pod náporom nepriateľa, iné pod uh, neskúseným kapitánom, hej, keď si uvedomíme, že tie lode on miestne církvy, Hej, tak to je uh, to je to je dramatické. To je keď, dramatické. Si, keď si človek predstaví, že niektoré miestne církvy skrachujú pretože ich niekto zle viedol, to rôzne, a tá zodpovednosť. A keď som toto čítal, tak som si povedal, to neexistuje, že, že to len ja tu budem čítať, hmm. to sa musí dostať ďalej. Hej, tak tam bol ten moment. A v akom jazyku to bolo? To bolo, mal som grécko nemecký Mm -hmm. preklad a s tým som pracoval mm -hmm. na tej mm -hmm. mojej... Z zaujímavé je, že my si takto vždycky, častokrát myslíme, že zlá doba je len dnes, ale to nikdy nebolo ľahké však. Tak, presne. No a e, tak, ta, tam to začalo a potom, ja som si aj hovoril, mám taký názor, že tak ako v rodine, keď e, e, od istého veku každý člen rodiny robí niečo, čo je osožné pre... Všetkých ostatných. Hej. Mamka varí obed nielen pre seba, aj pre ostatných. Hej. Ocko sa stará o auto, nielen pre seba, ale aj pre ostatných. Deti vykladajú umývačku riadu, nielen to, čo oni používajú, ale aj čo ostatní. Tak ja mám názor, že aj v miestnej cirkvi by každý mal mať nejakú úlohu. Hej. Robiť niečo osložené pre všetkých od istého veku až do smrti. Podľa svojich možností, schopností. Niekto sa stará o chrám, niekto o chrámový spev, niekto príprava tábora, niekto práca s mládežou a niekto prekladá církevných odcov. Hej. Tak uh -huh. to som si akože našiel takú, takú poslanie, je trošku patetické, ale no, prečo nie službu, uh -huh. Te by som akože chcel pokračovať aj, aj naďalej. Uh -huh. Perfektná myšlienka. A prečo práve Vasil No, to je dobrá otázka. Myslím, že práve u tých kapadočanov bolo taký veľmi pekná symbióza medzi tak je tu kresťanstvo, prvé storočia a je tu nejaká pohanská kultúra, filozofická tradícia a tak. A voči nej tiež boli rôzne postoje v rámci kresťanstva. Hej. Jedna, jeden postoj bol, že nič pohanské nechceme. Iný postoj bol, chceme všetko. Hej, a vznikli kadejaké heterodoxné hej, prúdy. A ten stredný prúd bol, že príjmime, čo je dobré mm -hmm. a použijeme to na dobrú vec. Áno, nemali by sme byť asi zaostali ani v tebárs v retorike alebo v takých veciach dobrých. Nie, ktoré... práve v povzbudení mladým svety Vasili píše, že aby sa v duši natrvalo usadilo dobro a krása, je dobré, aby sa najprv venovalo svetským štúdiám. A potom, keď si privykne na odraz slnka v hladine vody, potom nech pozerá priamo na zdroj svetla, e, treba rozumieť, že nech sa zamerá na, na bohoslovie teológiu. Hej. Tak ako farbiari, keď pripravujú látky, tak nefarbia ich hneď, ale ich pripravia nejakým roztokom. To znamená, že v žiadnom veku sa nemusia obávať ľudia, že už je neskoro na štúdium teológie. Tak, nemusí to byť len 18-ročný chlapec. Hej. Tak, oveľa. lebo už svetské majú za sebou. Hej. A, a, a keď dôjde k zhode medzi tým svetským a duchovným, tak je to dobré, je to prospešné, hej? píše svätý Vasili. Ak nedôjde k zhode, môžu to porovnať a oceniť to, čo je lepšie. Hej? takže to je veľmi taký osvietený prístup k, k, k celej tej tradícii filozofickej. Aj tie otcovia využívali množstvo tém, motivov, ktoré boli známe už dávno predtým vo filozofii. Hoci, ak sa nemilím, uh, svätý Gregor vyčítal svätému Vasiliovi, že sa až príliš začal miešať do tých svetských uh, <laughs> náuk. <laughs> no ale zase to bolo... Niekedy je ťažké hranicu. No, áno. Hej. Takže možno, že preto, že som, preto som, sa, som sa venoval uh, im. Ale keď môžem v podstate z toho, čo ste povedali, mi vyplýva, že svätý Vasil dal každému svoje miesto. Hej? V podstate práve tej, tým, tým svetským vedám a aj tej teológii a aj svoju primeranú vážnosť. Čiže... A, ale aj tí obrancovia viery, veď čo mali k dispozícii, čo sa týka ja neviem, pojmového aparátu, myšlienkových hej, rôznych štruktúr. No to, čo, tam, čo už bolo predtým, hej? lebo však kresťanstvo nevzniklo na zelenej lúke, hej? bola to nejaká židovská tradícia, grécko rímska tradícia a to je fascinujúce, ako oni vedeli využiť hej, to dedičstvo na to, aby sme sformulovali pravdy viery. Toto mi dnes trochu chýba niekedy, že málo si predstavitelia a svetských náuk vážia teologov, a niekedy možno aj teologovia si malo vážia týchto odborníkov v iných oblastiach. A to nie je dobre. Malo, by sa to nejako tak. zblížiť všetko a zosúľadiť, zharmonizovať. Prerušil som vás vo chvíli, keď ste hovorili o látke farbiar, farbiarovi. No predtým, než Sv. Vasily uvedie ten príklad, že svetské najprv náuky a potom, mhm. hej, tak on predtým uvádza príklad o farbiaroch, hej, že ako keď farbiári e, farbia látky, tak neponoria hneď do farby, ale majú iné roztoky, uh -huh. do ktorých ponoria uh -huh. tú látku, aby potom ona lepšie držala to farbivo. Uh -huh. A potom prechádza uh -huh. ku tomuto príkladu. Uh -huh. Veľmi používa také uh -huh. príklady či z prírody, zo života. Uh -huh. to, je, to je úžasné. Ako... Aby bol človek zrelý, keď ideš a... tu teológiu. Áno. Uh -huh. A potom, potom vlastne prečo Svetý eh, Apoštol Pavol hovorí, eh, že keď eh, hovoril trošku takým možno vzletnejším štýlom, hovorí, hovorí to pre slabosť vášho tela. Že trošku možno akoby mm, tú takú eh, eh, krásno rečivejšiu formu možno eh, nejak ne až príliš pocenil, alebo, alebo ako, ako by sme to povedali. Alebo hovorí proste, keď... Ale by to bolo dobre, neveď zobral do úvahy určitý charakter ľudí a, a vyšiel im ústrety. Áno, ale trošku akoby... Mm, možno to nie až tak... tak ako a... z jeho, z jeho reči mi príde, akoby to nepovažoval za nejak extra ideálne. Tak a, a, asi mu bolo ťažké sa z toho, z tých anielských sfér, alebo Hej. vysokých a, sfér, a znižiť a, k takýmto nižším. Ní, ale prečo by, keď sa rozpráva o vysokých sférach, to človek nemohol podať e, takým kultivovanejším jazykom, hej? No, e, to, je, to, je, to je, jedno obdobie, hej, že hej. E, Apoštol Pavol, e, keď to ako trošku priťahnem za vlasy, hej, tak e, akože mohol sa vyjadrovať uh -huh. ako chcel, ale potom prišiel problém v ďalších storočiach, keď e, prišla otázka, a Isus je Boží syn, lebo Svetý Duch to je tiež Boh, Hej. Potom ako keby museli zapnúť na plné obrátky hej, a, a začať to obhajovať. Hej. Že to nebolo, že e, prí, príde tu niekto, kto popiera božstvo Isusa Krista, a teraz a čo budeme robiť? abo daj jak bolo, daj jak bude. Nie, to proste sa pustili do obrany hej, a aj práve v tom diele o Svetom duchu e, svätý Vásili píše, že e, my musíme od základov e, postupovať precízne, lebo keď to zle položíme základy, tak potom my neobhajíme e, pravdu. Hej? A e, píše, že ako po, sa na ňoho pýtajú iní a sliedia po ňom, hej, aby ho podchytili v reči, aby dostali zámienku na nejaký pre nich opravnený spor. Hej? Tak on tam veľmi, to vidieť takú nasadenie toho svetého Vasilia, že, že to ne, tu sa nemôže niečo že odbiť, hej, že Da bude. Neexistuje. To sa musí urobiť poriadne. Keď človek napríklad o niečom napíše knihu alebo nejakú prácu alebo si prečíta aspoň knihu o niečom naozaj do hĺbky, častokrát to zmení celý život človeka. Hej. Dolho, dlhé roky Áno. potom ho to ešte sprevádza, ale musí byť, že hlboko niečo spoznal. Naozaj. Seriózne. Seriózne by sa mali robiť veci a, a vtedy, vtedy určite Boh pomôže, aby sa k nejakému cieľu došlo. Hej. Bez tej vážnosti to, to nepôjde. On tam jednu tú motiváciu svätého Vaseli píše, že, že čo bolo to, aby spísal to dielo. Hej. Tak mhm. uh, jednak je to, že uh, svätý amfilochios Ikonia ho ako vyzval, že nech napíše. Ale on tam píše tú udalosť, keď prednášal... Uh, doxológiu na nejakom mieste, tak raz použil, že slava otcu skrze syna v svetom duchu. S tým nikto problém nemal hej z prítomných. Ale keď už povedal, že slava otcu spolu so synom i so svetým duchom, to už tam niektorí prítomní mali s tým problém. A on začína tú celú, tú, tú, celé to dielo, 30 kapitol dlhé o tom, že my musíme skúmať jednotlivé slova. Hej, lebo čo je cieľom človeka? Tak pripodobniť sa Bohu, nakoľko je to možné v ľudskej prírodzenosti. No ale poznať môžeme len to, milovať môžeme to, čo poznáme. A základom poznania je reč. A základom reči sú slova, takže on vyslovene ide po tých slovách až slabikách a hovorí, my sa nezľakneme toho, keď niekto sa nám bude smiať, že takéto my tu preberáme, akože darobnosti alebo aj drobnosti. Mm -hmm. To musíme tak tu vyjasniť, aby to stalo na pevných základoch. Mm -hmm. Počas štúdia ste v rozhovore s vami spomínali, že ste boli na nejakej konferencii o nových spôsoboch vyučovania. Vy ako doktorant ste aj, mate, ste aj učili, máte skúsenosť s pedagogickou účinnosťou. Aké nové, dobré, vhodné formy učenia sa vám vidia užitočné v dnešnej dobe? Áno, počas doktorandského štúdia som absolvoval, taký, to bol taký projekt, ktorý robil SAUKA, nejaké centrum pre podporu doktorandov. A spočíval v tom, že nejaký týždeň asi bol pobyt v Piešťanoch, kde prišli prednášať z Budapešťanskej univerzity učiteľia a nové metódy vyučovania. To bolo v angličtine. A kto chcel, mohol pokračovať s tým, že počas semestra, ktorý ďalej bežal ako doktoránske štúdium, že mohol implementovať tie novinky, ktoré sa tam naučil, na svoju výuku ku študentom, ktorých učil. Hej. Takže toto sa mi veľmi páčilo, to boli najlepší čas môjho celého doktoránskeho štúdia. Príklad. A uh, jeden, jeden z je, takých momentov bolo, že také treba sa oprostiť od takého tradičného obrázku, že učiteľ ako reproduktor, ktorý vysiela. Študent je príjmač, ktorý príjma a potom na skúške to musí zase odvysielať, hej? A potom je dobre, lebo je jednotka. A ja si myslím, že, že cieľom uh, univerzitného štúdia je uh, podnetiť študentov, aby získali také natchnutie pre tú Tako. vec. A uh, byť odborníkom, myslím, že je prvá vec, že študent vidí, že sa človek vyzná, e, nebať sa cudzích jazykov e, a niekedy možno zapojiť aj hravú formu, e, napríklad to, maj, to majú radi, tak e, môžem spomenúť, keď, keď som mal filozofiu prírody a boli platonské telesa, ktoré symbolizujú oheň, voda, zem, vzduch a éter. Každý má nejaký tvar, kocka, štvorsten, 12 sten, 20 sten. Tak som nakúpil gumové cukriky a študenti robili tieto telesá so šparátkami a mali z toho aj zábavu, aj sa naučili, aj si to zapamätali inak, než keby len text, hej. Uh, uh, tie cukriky potom zjedli. Povedal som, že môžu. že Nie pred, ale až po. Mm -hmm. Hej. Ďalší moment je e, si myslím, že pracovať s primárnymi textami. Hej. Mm -hmm. Si to zaberie možno čas, ale neučiť sa, že žil, zomrel, hlavná myšlienka. Ale zobrať kus jeho diela, ocek, tu, poďte študenti, prečítajme si. Mm -hmm. A keď je to v cudom jazyku, nevadí, e, ponamáhame sa, preložíme si. A toto si myslím, že by mohlo že by mohlo Uh -huh. zabrať. Uh -huh. Ešte nejaký príklad novej formy výužby? Ja som mal vždy, keď som, keď som prednášal, tak som vždy nadhodil nejakú e, takú otázku, ktorá bola taká že šokujúca, ale napríklad, že e, čo má spoločné spevačka Knechtova s Platónom? Uh -huh. e, a to sa dozviete na dnešnej hodine. Uh -huh. A potom som rozprával o O Platonovi a má jednu pesničku, ktorá napadne pripomína ten svet ideí a, a že pozera dolu a niečo na takýto štýl, hej, alebo uh -huh. neviem, otázka vod čo majú spoločné Pythagorejci s kalkulačkou, hej. Uh -huh. Tak a zase sa dozvedeli, hej, že nejak ukladali tie kamienky, hej, a, a kamienok sa povie kalkulus a, a z toho je potom, hej, že kalkulačka a Niečo takou formou, čo sa aj naučia niečo nové a aj ich to upúta, že, že to by nenapadlo. Uh -huh. A odrazu uh -huh. taký nejaký blesk sa svieti. Uh -huh. Ja by som mal otázku znovu k vlastne Svetým Otcom. <coughs> v podstate už dlhý čas rozmýšľam nad tým e a možno ani to nie je správna úvaha, e prečo v dnešnej dobe možno nemáme takýchto veľkánov e, vlastne duchovnej literatúry, ako, ako boli tí Sveti Otcovia, e, pretože, a možno, že ich len nejak nevidím, hej, e, ktorí, by, ktorí by proste prišli s takýmito prelomovými vecami, alebo možno je cesta e, tie ich veci podávať možno modernejším jazykom, je to to isté, že už, dajme tomu, všetko zásadné bolo napísané, len to treba interpretovať pre danú hmm. dobu. Toto je, si myslím, že dosť dôležitá, vážna otázka, nejak si na to, na to zodpovedať, že, že, že ak, ak teda nemáme tu takýchto ľudí, prečo a, a čo vlastne s tým robiť? To je veľmi široká otázka, ale tak uh, poďme po poriadku. Uh, ja si myslím, že sú velikáni, hej, a teraz, hmm. či už Antony Surožský, alebo Seraphim Rose, alebo Svetý Nektarios, hej, Uh, A v dnešnej dobe? No však to je dnešná doba. Tak, no, ale dajme tomu... Neviem, tak to, to sú tí však. najmladší, čo mi teraz napadli. Uh -huh. uh, Z Petrohradu ste nejakého spomínali? Aha, tak to je, to je duchovný otec uh, Konstantin Parchomenko. Uh -huh. To je normálne kňaz má rodinu, žije v Petrohrade, jeho videa pozerám má úžasné, či komentár k žalmom, či biblické témy iné. Aj svoju rodinu filmuje, že ako pripravuje deti, povedzme, na veľký pôz, niečo si povedia o prežde osviaštených, hej, čo to je. A to je na YouTube možno? Alebo Určite, môžem poslať link. To, uh -huh. Je to v ruštine, kto nemá problém s ruštinou, tak strávi tam dlhé hodiny. Uh -huh. je, to, je, to, úžasné, čo si. On má svoj kanál, hej? Áno, áno. áno. Ešte nejakého jedného ste spomínali, nejaký Gabriel? Alebo uh, Gabriel. Áno. Uh, ale ja teraz, keď tak, tak skôr toho Konstantina Parchomenka. Uh -huh. uh, a ja je na Instagrame, či... To neviem, no na YouTube je. Na YouTube. Môžem link potom ja poslať poslite, pod poslite. tento podcast. Uh, a čo sa týka tých starých uh, církevných otcov, uh, tak oni mali tú situáciu podľa mňa stiaženú v tom, že museli aj brániť vieru. Dneska nikto nemusí písať spisy proti Ariánom alebo proti... Hej, a možno hej. Nejaký, no Lej, možno, že hej. A dnes ale, je nemalo ľudí, ktorí spochybňujú božstvo Krista, úplne nemalo. ale, my, ale, mys hej, uh, je, ale, je, ale myslím, podstate, že z iných dôvodov, ako to bolo mm -hmm. v tých prvých storočiach. Dnes je v podstate asi kopu ľudí, ktorí vôbec spochybňujú uh, vlastne dôvod, prečo veriť. Prečo? Dneska to je ateizmus šmahom, aj my je úplne no. jedno, že či tri osoby, dve, alebo hej. Mm -hmm. ale, ale myslím si, že, že majú čo povedať a to sú práve tie dôvody, ktoré si myslím, že je dobré, prečo je dobre čítať tých církevných otcov. Tak jeden dôvod je, že možno stratíme také rúžové okuliare o ranokresťanských dobách, hej, keď si človek mm -hmm. prečíta napríklad hej, tie, tie kapitoly, ktoré som spomínal e, z toho spisu o Svetom Duchu. E, ďalšia vec je, že si človek uvedomí možno zásnosť veci, ktoré dneska bereme už ako samozrejme, že máme ikony v chráme, že máme niečo ako viruju. To už bereme ako niečo bezproblémové a niečo samozrejme. Ale že boli časy, kedy nasadzovali ľudia zdravie a život. Alebo že môžeme slúžiť liturgiu. Alebo... Áno. Alebo aj dnes existujú štáty, kde je obrovský problém nájsť liturgiu, alebo vôbec Byť hlasí k kresťanský. kresťanskej. A, a ten tretí dôvod, lebo myslím si, že tak ľudia nebudú čať dogmatické spisy, ale na čo sa ja chcem, alebo sa zameriavam, pri tých prekladoch sú tie homilie, kde človek nájde veľmi hlboké myšlienky pre svoj duchovný osoch. A to je ten hlavný dôvod, hej, že to, že spozná, ako bolo rané kresťanstvo, alebo hej, to je, nie je zlé, ale myslím si, že ten duchovný osoch je ten primárny dôvod. A myslím si, že tí cirkevní otcovia, ako žili v spojení s Bohom a mali tak jasný vhľad do svojho vnútra, vedeli veľmi vystižne uh, pomenovať veci, ktoré sa dejú v človeku. Mm -hmm. A hovorím, nemusí to byť niečo super, prevratné, objavné, ale niečo, čo keď, keď som si čítal, tak si až ma hrklo, no. že, že fakt že uh -huh. tak to je. Spomínali ste, že ste sa zaoberali otázku obrazu v starom zákone, v pojmu ikona. V starom zákone, v novom zákone, v patristickej literatúre. A vyslovili ste takú myšlienku, že kým v starom zákone slovo obraz vždycky bolo skôr vnímané negatívne, je ako odmietané, bolo to niečo odmietané, v novom zákone existuje aj textu Apoštola Pavla, ktorý hovorí O ňom celkom inak. Môžete nám to približiť, túto vec? Áno, tak uh, aj, aj v Starom zákone uh, sú, je výskyt uh, pojmu obraz, uh, ikon ako v pozitívnom hneď genezis, že človek stvorený na obraz Boží. Uh -huh. O niečo neskôr, že, uh, aj, že set, Adam splodil Seta aj na uh -huh. svoj obraz, je paralela k tomu, ako Boh stvoril. A potom ešte je jedna, jeden pozitívny e, moment, kde sa píše v knihe múdrosti, že múdrosť je obrazom Božej dobroty. Ale potom všetko ostatné už, e, ten pojem obraz v Starom zákone vystupuje buď ako, že to niečo také e, prchavé, myslím v 38. žalme, je, že človek prejde ako obraz. E, tam je ikon, v, teda v Septuaginte, uh -huh. už neviem ako je slovenský niekde, myslím, že iba ako vidina, alebo niečo také. Aj ten význam má obraz. A potom je to niečo v knihe Múdrosti, obraz ako niečo neživé, niečo len ako keby náhražka niečoho reálneho. A potom úplne najhoršie, akože je na tom pojem obraz, keď v knihe proroka Daniela, keď kráľ Nabuchodonozor postavil sochu, tak v Septuaginte tam je ikon. Hej? To je ako to má tiež význam. Termín ikon má význam aj socha. Uh -huh. Čiže všade, kde je, že postavil sochu, tam asi 14 sklad, alebo koľkokrát je tam ten obraz. A potom ešte v 4. kráľovskej knihe je obraz ako objekt, ktorý sa ničí. Proste hej, vošiel vidiecky ľud do chrámu a ničil bálové oltáre a obrazy. Hej? Uh -huh. Čiže, a potom samozrejme aj v dekalogu aj keď to je zaujímavé, že ani v jednom, ani na druhom mieste, ani v Exodus 5, ani v ne, Exodus 20, ani v Deuteronomium 5, tam nie je termín ikon, keď je zákaz obrazu. tam, je tam iný termín, hej, v grecky. Ale o niečo skôr je v prvej Možišovej reči, kde sa hovorí o zákaze a zhotovať, tak tam je obraz ako ikon, ten termín použitý. Takže celý starý zákon má väčšinou teda tie konotácie negatívne aj k obrazu. A v Novom zákone e, tam je teda v apokalypse, asi 10 krát je tam termín, obraz, negatívny ale správne. negatívny. To je ako obraz zástupca šelmy. šelmy hej. E, v Evanieliach je trikrát. Tam je v, v súvislosti, či slobodno platí daň císarovi, hej, tak Jesus Hristos ukáže, že čo vidíte. Obraz. Mm -hmm. hej. A potom Apoštola Pavla <coughs> je ten negatívny moment len v Rímanom 1.23 myslím, prvá kapitola určite už verš nem, že zameni, zamenili ste hej slávu mm. ne, ne ne, ne, mm. hej, boha za obraz hej, človeka, plázov a tak. Ale vo všetkých ostatných momentoch je u Apoštola Pavla je to veľmi pozitívne hej, že Isus Kristus je obrazom Boha, alebo že muž nemá si zakrývať hlavu, lebo je obrazom Krista. A sú dve miesta uh, u apoštola Pavla, kde je s pojmom obraz až by som povedal také zaražajúce uh, spojenia. Jeden je u, u Hebrejom 10, kde uh, sa píše, že uh, Zákon je len tieňom budúcich dobier. Hej? A nie je tým pravým obrazom veci. Hej? Že tu je obraz, odraz, ako keby niečo, to, čo je podstata veci. Hej? Že uh -huh. Naproti nemu je tieň, niečo také menej hodnotné. Hej? Uh -huh. A obraz je tu čosi ako hej? na rozdiel od, od starého zákona, hej? tu je obraz niečo, čo vyjadruje podstatu veci. Lebo ako hovorí svetý Jan Damášky, že obraz privádza k prvou obrazu. Hej? Áno, áno. A druhé miesto je Kolosanom 3, kde sa píše, že oblečme si nového človeka, aby sme, parafrazujem, získali poznanie od, od tvorcu, ktorý ho stvoril, hej, toho nového človeka. A to je zaujímavé, že tu je s obrazom spojené poznanie. Že obraz môže slúžiť na ceste k poznaniu. Hej, že môže byť plniť aj túto funkciu, že nám ako pomáha pri ceste poznania. Uh -huh. Uh -huh. No, uh, v podstate ja znovu by som sa ešte vrátil k tým, tým dílám církevných otcov. Um, ešte by sme si možno predsa mohli zodpovedať na tú otázku. Nie je dobré a dôležité uh, nejak, uh, nejakým takým moderným jazykom in, zinterpretovať tie diela církevný odcov tak, aby to bolo možno ľahšie pochopiteľné, lebo dnešní ľudia zdá sa, že skôr majú radšej také niečo skratené, niečo také úplne vyabstrahované, len ten absolútny základ. Instantné, e, áno. Hej, hej. Rozvarím hej. polievku, za dve minúty je hotová. E, to aj, čo e, robím, hej, s, mm -hmm. s otcom Savčákom e, berem ako, nech to použije každý, ako chce. Ja sa mm -hmm. len poteším, keď, keď to, čo sa preloží, niekto preformuluje, prepracuje už akoukoľvek formou prístupnejšou, to bude len dobré. Potom to uh -huh. ešte o to viac splnilo účel. Hej. To môže Žiže každý. to, čo ste vydali, je skôr také ťažšie čítanie? Uh, Taký doslovnejší preklad. Áno, ale uh, hovorím neplánujem prekladať uh, dogmatické spisy, ale skôr tie homilie. Hej? A uh, tie sú skôr si myslím, že prístupnejšie. Hej? K... Ale lenže ja si myslím, že uh, aby sme mohli urobiť tieto instantnejšie veci, jednoduchšie, ja. potrebujeme mať tie základy. Bez tých základov, uh, i, veci. bez tých ťažkých vecí, mhm. nezrobíme dobre ľahké. Hej, by sme začali od konca a mohlo by to dopadnúť zle do konca, mohli by sme narobiť chyby. Takže musia byť tie nosné diela, tie seriózne diela, tie vážne diela, aby sme ich ja aj poznali, aspoň tí, ktorí učíme, ktorí slúžime. A potom môžeme z toho odvodiť také ľahšie potom nejaké formy. Tak, ale Bez tých e, ťažkých to nepôjde. To potom e, otázka je, že a kde dáme stopku? tej ľahkosti. Hej? Chceme mať He. ľahké toto, chceme ľahké toto, aj duchovné ľahké... Aj, čo... aj, aj, aj možno aj nie ľahkosti, a... ako skôr krátkosti. He. Napríklad, že uh, ak človek chce vedieť odpovedať krátko a správne, musí tomu perfektne rozumieť. Lebo ak tomu nerozumie perfektne, bude motať a do nekonečna rozprávať o tom a človek a nevie z toho nejaký záver vyvodiť. Hmm. A keď niekto povie dvoma vetami podstatu, znamená, že tomu naozaj rozumie dobre. A dopracovať sa k tomu, aby sme niečo veľké a vážne vedeli povedať dvoma vetami, si vyžaduje obrovské štúdium. Ja by som uh, uvedol príklad z jedného, z, uh, to je uh, nabádanie k Svetému Krstu. Hej? To je aj v tejto knižke preložené. Uh, človeka stačí, že jedna myšlienka o slovi. Hej? A, tam, a, a práve taká, hej, že človek sa až ho hrkne, že je to niečo také vystížné. A práve v tom spise Svetý Vasily opisuje, že uvádza taký príklad z prírody, že je nejaký vtáčik, ktorý keď vidí, že jeho mladia tam hrozí nebezpečenstvo od lovcov, tak on začne pred nimi poletovať a láka ich preč, hej? ale nie ďaleko, aby oni ho neprestali naháňať a dáva im nádej, hej, že ho môžu chytiť. A keď už vidí, že tie mladiatka sú v bezpečí, tak potom im odletí. A svätý Vasil hovorí, že aj diabol takto postupuje, hej, že vidí, že všetko sa deje v prítomnosti, tak človeku hej, podsúva, že dnešok daruj mne. Hej, a Bohu dáš potom zajtrajšok. A človek toto číta, tak spie, že, že fú, že naozaj, že to tak funguje. Hej, že koľkokrát si povieme, že, oh, že som unavený, bože, že na teba bude mať čas zajtra. Hej, a hovorí vlastne, že takto nás diabol hej, oberá o, o väčnosť. Hej, mhm. Nepovie nám, že zriekni sa Boha ako píše, to by kresťan neurobil, hej, že aby, ani by ho nepočúval. Ale on je múdry v konaní zla, hej, je lstivý. Hej, a a takto nás oberá o väčšnosť. A keď toto človek prečíta, tak a, som žasol, že niečo také si čak povie, že, že fakt, aj vo mne to je. Ale predtým som to nevedel pomenovať. Mhm. A tu som si to prečítal a som, to je geniálne, hej. To není, že teraz, hej, vymyslíme perpetu mobile, ale to je, je to geniálne. Hej. Mhm. A na duchovný osoch. Uh -huh. Druhou takú významnejšou prácou, ktorú ste spracovali na fakulte, bola filozofia ikon u svetého Jana Damářského. Prečo vás zaujal práve svätý Jan Damarsky, čo je u neho možno pre dnešnú dobu užitočné? Práve tie, tie ikony, tá samozrejmosť svätých ikon dneska ma, ma primela k tomu, že ako bojovali o to, aby to bolo v dnešných časoch samozrejme, he. tak on bol pre mňa takým, tak on je najvýraznejšou postavou, ktorý teda hej, sa obhajoval úctu k obrazom. A uh, celý ten jeho myšlienkový, uh, tá jeho obhajoba je uh, veľmi zaujímavá. Neviem, či to teraz tu nejako približovať, ale dômame, tiež, tiež rozlišuje <laughs> filozofiu ikonov. Hovorí, že uh, to, čo už aj bolo v minulých storočiach, ale nie v súvislosti s e, ikonami povedané. Tak ako svetý Atanás Veľký, keď v tretej reči proti Ariánom chcel vyjadriť jednotu Boha Otca s Isusom Christom. A hovorí, že je to ako obraz kráľa a kráľ. Hej, že ten, kto vidí kráľa, pozná, že to je ten, kto je zobrazený v obraze. A kto vidí obraz, vidí, že to je ten, kto, je, kto bol vzorom. A hovorí, že obraz by mohol povedať, ja a kráľ sme jeden. A on to práve používa na to, aby vyjadili jednotu. Hej, Boha Otca s Isusom Christom. Niečo podobné aj vasili Veľký použije v diele o Svetom Duchu, že úcta preukazovaná obrazu prechádza na vzor my neustiame ani farby, ani drevo. Svätý Jan Damašský asi. Nie, Svätý Vasilij. A on to potom prebral, uhum. práve uhum. ani Svetý Vasilij ešte nezasahoval do sporu o ikony. Vtedy to ešte nebola téma v 4. storočí. Ale práve svetý Jan z Damašku je úžasný tým, že on zozbieral celé to bohatstvo uh, uh, tých staročí pred ním a práve to použil aj pri obrane ikon. Hej, my neustiame ani uh, drevo, ani, ani farby ale to, čo oni zobrazujú. A tá úcta, ktorú preukazujeme ikonám, prechádza na vzor. Hej, takže to je jeden taký hlavný moment. A to, že my môžeme... My už obraz, ale nie to... farbu. Tak, vziať to, kto je na tom zobrazený. Hej? Ano, ano. Na tom obraze. Obraz nie v zmysle dosky, ale toho predmetu, tak. Ale, ale obraz toho... tej bytosti. Tá prvá a, a, a druhá vec tým odporcom obrazov nešlo proste do hlavy. Jak je my nemôžeme Boha zobraziť. Boh nemá farbu, nemá tvár, nemá, ne není ohraničený. My nemôžeme zobrazovať Boha. A uh, Svetlina Zdravášku píše, my nezobrazujeme Boha neviditeľného, my zobrazujeme Boha, ktorý sa stal človekom. E to je to nepochopiteľné pre nás. Ako je možné, že sa Boh ako keby ohraničil hej, ľudským telom. My zobrazujeme Jezusa Krista, ktorý sa stal človekom. Hej? Nie e, Boha Otca neviditeľného. Hej. Veď koniec koncov Svetý Vási je veľký v jednej z modliteľ počas liturgie e, svojej Vási a veľkého. To spomína, hej, on tam hovorí to i postasy. Hej, proste. E, e, áno. On, v podstate on tam veľmi krásne túto práve plná. Hey, keď Kristus je obraz Oca, tak uh -huh. potom slovo obraz nie je len tak takosi čo. Preto nie, som nie. povedal, že uctievame obraz a nie v zmysle veci hej. Dobre. Um, čo si myslíte, akým spôsobom by sa dalo natchnúť ľudí pred čítanie Svetého Ocu? Tak to by som povedal, my, my si, nejako. Aká misia by sa vznášala? Tak, najprv. Duchovenstvo musí zabrať oče. Áno, <laughs> Tým, že, že na propovediach sa dostane k ľuďom tie myšlienky a aj to samotné nadšenie duchovného strhne veriacich. Uh -huh. Príkladom ste vy, otec Savčak, to proste strháva ľudí. Uh -huh. Minulé mi jedna veriaca povedala, že ďakujem oči, že ste dali do cerkvy ikonu svätého Gabriela Urgebadze, lebo som veľa o ňom čítala. Ja som sa myslel, ú, to je krásne. Hej, že e, sa poteším veľmi, keď sa dosím, že ľudia čítajú a, a poznajú tých svetých, nielen,že ikona v cerkvi, ale, ale normálne vie o ňom, čo robil, čo... Áno, to je ďalšia forma úcty. Nielen, ano. že sa modlím, poboskám ano. ikonu, prosím, ďakujem, hej, o prihovor, ale že čítam jeho slova. Ano. To je tiež iná forma úcty, hej, ano. že... Uhum. Dobre, skúsime dať teraz priestor diváckym otázkam Hristos Voskrese, drahí priatelia máme tu takúto jednu otázočku aby teraz som to uvedol na pravú mieru tak kladie nám ju jedna naša sadovateľka a teda pýta sa ako ste došli od katolíckej viery k pravosláviu teda, takto znie otázka ja som, ja som aktuálne, som grecokatolík. K východnému obradu som došiel zhruba v tých gymnaziálnych rokoch, keď môj otec je rímokatolík, mamka bola grésko-katolíčka, už nežije, ale som do tých čias žil, praktizoval obrad západný. Ale potom som začal, postupne navštevať východný obrad. A tiež som pozeral, že čo to tu je. Hej, že to ľudia ani nevedia, že čo, ako, hej, chaos. Ale ne, neodradilo ma to. A dneska je to pre mňa niečo, čo je nedostižné. To je pre mňa jediná možná forma vyjadrenia viery. Pre mňa už iná nie je. Hej. Takže... Ďakujem pekne. Máme tu ešte takýto milý pozdrav od Euke Kišikovej. Christos vo skrese srdečne pozdravujem pána Tomáša, ako aj celú jeho rodinu a sestru Kamilu. Ďakujem za pozdrav. Oni boli spolužiačky, takže e, no. v jednej základnej škole, v jednej triede. Aký je svet malý. <laughs> Ďakujem pekne. Zatiaľ je to všetko od otázok. Od, od, ja som tu našiel ešte jednu otázku od Janky Gubovej. Aha filozofická otázka. Kde sú hranice poznania Boha? Nakoľko je Boh poznateľný našim obmedzeným rozumom? sa pýta Janka. No ťažko nejaký, nejaký presnú hranicu, ale presne myslím, v, v 7. liste Sv. Vasily píše, že všetko naše, každé slovo, každý výraz ľudský je slabý na to, aby vyjadril Božiu podstatu. Ale to nesmie viesť k tomu, že my rezignujeme ešte uh, si povieme, že tak keď všetko je slabé, tak nemá význam žiadna no. teológia. To proste nesmieme, lebo ako píšu, že hrozí nebezpečenstvo zrady uh, v tom zmysle, že nebudeme schopní dať pohotovú odpoveď. Keď príde niekto, opýta sa, a Isus Kristus je, je Boh, hej, tak raz nemôžeme, že tak nevieme, uvidíme. Hej, proste ťažko nejakú hranicu, človek musí sa snažiť aj nakoľko je to v jeho silách sa pripodobňovať Bohu dobrými skutkami, aj to je poznanie Boha, hej, také praktické. Máme tu ešte dve otázočky. Ďalšia otázka je taká osobnejšieho charakteru, takisto je od Janky Kubovej. No a pýta sa, alebo teda... Chcela by sa... Chcela by, chcela by, aby ste predstavili svoju rodinku. E, po teda, po, e, všetky teda členov po jednom. Pokiaľ je to možné teda. Hej, tak mám manželku Nikoletu, ktorá je vyštudovaný farmaceut. E, pred týždňom obhajila malý doktorát. Bláhuželáme. Takže sa tešíme Blávželáme. všetci. E, ale je vlastne s našou Helenkou doma. O čom ten doktorát bol, keď sa môžem opýtať. To bol v, vplyv nejakých látok na plesne. Uh -huh. Plesne sú problém uh -huh. zdravotný uh -huh. a, a je malé množstvo liekov a tie plesne získajú rezistenciu. Tak preto treba hľadať iné nové. Takže o tom uh -huh. mala prácu. Uh -huh. uh, najstaršia dcera je Helenka. Má 14 rokov. Uh, má rada hudbu je zvuková, má talent na jazyky. E, rok a pár mesiacov za ňou prišiel na svet Mikuláš, tak e, ten e, má rád florbal, je taký pohybový, e, chodí do sekundy, do 8-ročného gymnázia. E, najmladšia je Makrinka, 7-ročná, tak tá je prváčka na základnej škole. A Mikuláš hrá na saxofón a Makrinka začala na husliach hrať. Takže... Uh -huh. Ich naháňam. Ďakujem pekne. No a máme tu ešte jednu otázočku. Na aké preklady sa môžeme tešiť v najbližšej budúcnosti? Komu sa ďalej plánujete venovať? Zatiaľ, zatiaľ stále som na vlne Svätého Vasilia. To, to, čo vyšlo v tejto knižke, tak je o pôste homilia prvá, o pôste homilia druhá, potom o Svetom Kristovom narodení, napomenutia k Svetému Krstu a homilia o viere. A potom tá prvá a posledná kapitola zo spisu o Svetom Duchu. No a ďalšie s otcom Petrom Savčakom, teda spolu, on je veľká opora a podpora moja v tomto, už máme preložené, na počiatku bolo slovo, hej, homilia na tieto biblické mm -hmm. slova. Potom Boh nie je povodcom zla a vďaky vzdávanie. No, no a naplánované máme varovanie pred láskou k svetu. To je druhá vlna. Prvá je táto knižka, toto bude druhá. A potom v tretej vlne o hnevlivých, o pokore, o závisti, proti pijanstvu a bohatým adresoval miliu Sv. Vasily. Tak to je, neviem na ako dlho, lebo to robím len po večeroch. Keď už človek ešte vládze hej po robote a rodine, tak je to také na beh na dlhú trať, ale toto je teda môj plán. A potom sa uvidí. A z akého jazyka prekladáte? Najlepšie je pre mňa z nemčiny. Keď mám k tomu, pozerám aj do ruského prekladu a aj, aj do greckého originálu, ale zase ja nie som ani filológ, ani lingvista, že by som si zobral greštinu a ide sa na to, to. V žiadnom prípade, aj keď nejaké termíny pozrieť, aj tak popozerám do slovníkov, takže vždycky mám aj grecký originál, ale väčšinou teda z tých živých jazykov, mm -hmm. z nemčiny, z ruštinu mám pritom tiež a z angličtiny. keď sa dá. Mm -hmm. Čím viac živých jazykov, tým lepšie. Len potom je to aj náročnejšie, ako sformulovať každú vetu. Mm -hmm. Mám ešte jednu takú otázočku, e, o, odo mňa osobne teda. E, všimol som si, že používate takéto pojmy rôzne e, slovanského charakteru, napríklad ako Vasily a podobne. E, viem, že otec Peter je veľkým zastancom toho, tohto používania takýchto pojmov. Ja osobne sa s tým sotožňujem do veľkej miery a teraz som vlastne odozdával diplomovú prácu a taký som vlastne riešil v rámci tej práce, aké pojmy mám používať. Či tie slovanské, alebo tie také, neviem, ako to nazvať, nejaké slovenské prepisy, hej, ale tie napríklad neviem ani stotočne, nejakými originálmi, že je z čoho to pochádza niekedy, hej, že ani, ani grecká forma, ani slovenská je, zase iná. No a chcem sa teda opýtať, že či tie slovanské varianty, ktoré vy používate, či sú pochopiteľné pre, pre, dnešnú, pre dnešných ľudí, alebo neviem, proste pre, pre všeobecne, zaujímcov o nejaké diela, ktoré robíte. Tak je uh, otázka, že kto je adresát. Hej, keď uh, ja napríklad som používal termín Svetý Bazil, to som bol, akože to mám zaužívané. A tiež je otázka, tak greci tiež vy, vy, vyslovujú b ako v, hej, a vždy uh, a vyslovovali. A, a, a to tak, bolo že, nedorozumenie, no, keď sa to zmenilo na b, hej, tak, Takže na je to také, hej, že uh, čo sa týka tých prác v škole, myslím si, že v princípe je to jedno, len treba sa toho držať, hej, potom nemiešať, hej. Už keď si dám nejakú zásadu na úvod, už potom nech sa toho držím. Hej? Uh -huh. a, a keď ja s otcom Petrom to už češeme, ten záverečný hej, preklad, tak keď beriem, že to je pre prvoplánovo, pre pravoslavnú verejnosť, tak beriem, že to, že to bude zrozumiteľné. Hej? Že to je istá komunita. Tu sa vidí, že aj v dnešnej dobe napríklad existuje <kým> meno Vasil, úplne bežne asi aj v kalendári, aj poznám veľa Vasilov, ale Bazil e, to je cudzie niečo. E, čiže Vasil pre mňa je nám bližšie tu aj Slovákom, <kým> nielen Rusinom. Mne príde osobne ako Bazil, ako, aj, aj pre Slovákov takmer viac menej nejaký taký... <kým> neviem, nejaký cudzí, cudzí pojem, uh -huh. slova nejakých, uh -huh. ja by som sa na nazvať možno aj chemický prvok, ako, uh -huh. hej, ako, ako no. No, Ja keď môžem, v tejto súvislosti, v podstate, v tejto veci už sa začína pracovať, vznikol teraz taký výskum, jedna z našej farnosti, vlastne Janka Kapraľová, ona robila diplomovú prácu, a robila taký prieskum medzi vlastne, myslím, že to boli iba pravoslávni, pravoslávnou komunitou na Slovensku, e, má tam vzorku nejakých niečo medzi 300-400 ľudí, neviem tam presne, e, vlastne, ktoré pojmy sa hlavne používajú. Lebo nemáme to u nás nejak tak ustálené, nejaký ten pojmoslovný aparát pravoslávnych slov, hej, v našom jazyku používaných, nie je to ešte ustalené. No a ona vlastne robila nejaký taký prieskum toho a uvidíme, jak sa to vyvinie ďalej, lebo zovedil e, som sa novinku, od, ako od nej, e, pre mňa novinku, že vlastne títo jazykovedci pracujú týmto štýlom, že keď vidí nejaká novela e, Slovenčiny, e, v podstate je to, nie je to nič iné ako by konštatovanie toho, Uh, kam sa bežný ľud s jazykom pohu. Oni skonštatujú, aha, takže týmto sme som to vydal, tak toto sa akoby kodifikuje, alebo neviem ako mm -hmm. to povedať. Občas si vydobijú nejaké zmeny. Čiže vyzerá to tak, že nejak možno postupne rokmi, keď sa to bude u nás ustaľovať, tak, tak nejak to bude um, už potom uh, jasnejšie, že možno čo používať a čo je také nejaké. Mm -hmm. ne. Uh, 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 ešte jedna otázka odo mňa teda, že uh, potom sa uberať akým smerom, že nejakým kompromisom napríklad, že nie Bazil ani Vasilí, ale Vasilí alebo ja neviem, možno pre Slovákovi nejaký Vasil bude, dajme tomu To prekelný. je otázka osobného akože, názoru. Ja, ja už hej, keď, keď nie bazil, tak ja napríklad pôjdem Vasilí, hej, aj v tých prekladoch. Hej. Uh -huh, uh -huh, rozumiem. To je ako čo sa týka mena, hej, ale uh -huh. možno tie terminóry... Je cieľom ako navádku koreňom alebo asi takto, hej, rozumiem. Tak, to je celý môj uh, neviem, nastavenie života, je, že hľadať pôvodinu a to, čo je autentické. Dobre, ďakujeme za divácké otázky. Ja mám takú ešte dve drobné otázky. Ako ste prišli k menu Makrina pre ceru? No tak už tým, že môjim obľúbeným svet, svetým je aj svetý Vasily, tak... Uh, jeho sestrou bola Sveta Makrína a babička bola tiež Makrína, tak keďže môj syn je Mikuláš Bazil, tak som si povedal, že tak už to dotiahnime, mm -hmm. <laughs> dotiahneme to konca. a našej Helenke sme dali na výber, že či Tatiana alebo Makrína. Tak mm -hmm. povedala Makrína, ja som sa potešil, mm -hmm. že si vybrala to a dostala meno Makrína. Mm -hmm. Vidíte nejaký rozdiel medzi starobilejšími svetými otcami a novodobými? Alebo je to v princípe to isté? Hovorím, tí dnešní myslím, že nemusia nejaké také dogmatické spisy uh, siaho dlhé a komplikované hej, a s takým nasadením písať. A skôr sú to také praktické do, hej, do duchovného života, mm. čo ale robili aj, aj, aj tí starí otci, mm. len popri tom ešte aj tieto hej, mm. uh, apologetické mm spisy, takže uh -huh. um, veľmi na mňa napríklad urobil dojem uh, film Boží muž, The Man of God, o Svetom nektáriovi. Tak uh, som si objednal uh, knižku cez moju druhú sestru v Nemecku, ktorá je ale v angličtine. He, ale som si hovoril, keď on bol taký úžasný kazateľ, že museli predávať, uh, no nepredávať, dávať lístky ako miestenky do chrámu, lebo sa tam ľudia nemošli tak e, asi tie myšlienky budú mať niečo do seba. Hej? Takže mám takú tenkú brožúrku v angličtine, ale uh -huh. do ktorej sa tiež niekedy možno pustím. Hej? O, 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 o pokáni. Uh -huh. takže... Film existuje aj o Svetom Paisiovi, Svetohorskom. 9 dielny a točia sa ďalšie diely. Každý z tých dielov má 4 hodiny približne. Veľmi zaujímavý, je síce v grečtine, ale má ruské titulky. Keby náhodou niekto chcel, tak odporúčam. Vrelo, videl som všetky 9 dielov, je to veľmi dobré. Tak tento je v angličtine, ten Menov God, Jelena Popovič je režisérka. Úžasný film, úžasný. videl som to, áno. Odporúčať. Dobre, ešte možno máte nejakú otázku. Dobre, takže tradičná otázka na záver. Váš obľúbený výrok zo svätého písma. Je ich viacero, ale taký jeden, ktorý som vybral, je z prvého, prvého listu Apoštola Pavla Korintianom, z prvej kapitoly. Múdrosť múdrych zmarím, rozumnosť rozumných zahubím, Nejak tak, hej. A teraz mm -hmm. pokračuje, že múdrosť tohto sveta Boh obrátil na bláznost, hej, lebo múdrosťou je hej, múdrosť kríža. Toto je taký, to som mal aj na promočnom oznámení, uh -huh, tak, taký uh -huh. kontrapunkt možno na uh -huh, prvý pohľad, uh -huh. ale ten je tak. Uh -huh. Dobre, ďakujem Dobrý. veľmi pekne, takže uh, ďakujem aj za, za toto pripomenutie takého vážneho textu, aby sme hľadali božiu múdrosť, to aj nad, nad všetkým. Ďakujem veľmi pekne Hospodu Bohu za dnešný rozhovor, za chvíle stravené spoločne s vami ktoré nás určite a Verím, že aj divákom priniesli úžitok spasiteľný. Ďakujem vám za ochotu, čas, námahu, trpezlivosť a lásku, ktorú ste prejavili tým, že ste k nám prišli aj osobne a o to tak bezprostrednejšie sme sa mohli porozprávať. Ďakujem divákom, našim poslucháčom za otázky, reakcie a sledovanie a pozbudenie. No a takisto spolu moderátorovi a našim technikom, chlapcom. Taký vďaka patrí aj tebe za moderovanie. No a chcel by som ako vždy na záver poželať požehnané ďalšie dni a ďalší týždeň prežitý s Bohom a s našou církou a s našimi bohoslužbami. V nedelu nás čaká nedela žien Mironosic a zďaleka to nie je iba o ženách, je to aj o svetom Jozefovi a z Arimatie a svetom Nikodémovi a, a ďalších aby by som mohol v s nedeľou všetkých divákov našich srdečne pozvať na našu pravoslavnú cirkevnú obec do Smolníka, kde budeme organizovať koncert duchovnej paschálnej duchovnej piesne. O 14.00 bude večernia a o 15.00 sa ešte samotný koncert. Čiže ktokoľvek by ste mali chuť, zaujem, budete v Smolníku, áno, budete vítani. Dobre, ďakujem za výbornú, výborný doplnok. No a tiež v nedeľu bude ešte pamiatka blahovernej e, carovny Tamary, a carovny gruzinskej, e, ktorú e, f, si veľmi ctíme a mnohí jú, jej život poznáme. V útorok bude pamiatka blaženej Matrony Moskovskej, veľmi zaujímavej osobnosti spomedzi našich svetých. V stredu mučenika Gabriela Bialistockého, a, takisto veľmi známeho aj v našich končinách, nielen v Poľsku, a svetého Nikolaja Velimiroviča, e, ktorý bol biskupom Ochrickým a Žickým. No a mnoho ďalších samozrejme pamiatok a, a sietočných chvíľ, ktoré budeme môcť prežiť, prežiť s našou církvou. Takže nech nám to všetkým bude na spasenie Bohu na slavu. Prajem pekný za večer, pozriek. požehnaný. S Bohom. Hm.